Viděla jsi najnovšiu kolekci? Mm-hmm. Ty topánky nemajú chybu. Musím ich mať všetky. Prosím ťa, ty mi topánky ani nepripomínaj. Madam si na týždňovú dovolenku zabalila 11 párov. Takže to hovoríš práve ty, hej? Troje trenírky. Ale veď som bol celý deň v plavkách, trenky som mal len večer. No, veľmi chutná. Platili sme pokutu. Nepovolená váha kufra. Hej, cestou tam 50 eur, ale cestou naspäť 100. A to je ako možné? Lebo kráľovna si tam dokúpila ďalšie 3 páry topánok. Hej, to som ja ale zistil až pri kontrole, keď som položil kufor na váhu. Tak ale kto má vedieť, že to váže aj naspäť? Ty, ale najhoršie bolo, keď je pri kontrole v kabelke našli biely prášok. Stylingový púder na vlasy. Samozrejme, ale presypaný do toho malého plastového sáčku s červeným zipsom, hej. Hodinu nás kontrolovali. Takmer sme zmeškali let. Počkaj. Ty si naozaj nosil tie isté trenky 2 večery za sebou? Tak? Vôbec sa nečudujem, že vy dve ste kamarátky.